Niečo na ukážku, aby sme vedeli. Kniha Genesis, budete čítať 5. kapitolu, prečítate si rodokmeň ľudstva, 10 mien, ktoré keď si prečítate, tak vám nepovedia nič. Adam mal syna Seta. Set mal syna Kainána. Kainán mal syna Enoša. Enoš mal syna Mahalela. Mahalel mal syna Jareda. Jared mal syna Enocha. Enoch mal syna Matuzalema, Motušelach. Matuzale mal syna Lamecha. Lamech mal syna Noacha. Toto si prečítate a vám to nepovie nič. Nie som za to, že by sa mená prekladali. Napríklad slovo Mahalalel, máte v slovenčine Mahalel. Toto slovo niečo znamená, preto nie je práve najideálnejšieho prekladať nejakým spôsobom. Enoch sa spomína v liste Judovom, hej. Motušelach je to, čo my nazývame Matuzalem. Mot po hebrejsky je smrť, šelach je odniesť, vziať preč. Hej, to je význam toho slova, lebo žil najdlhšie. Lamech a posledný je Noach, čo my nazývame Noé. To sú hebrejské mená, ktoré nie sú zmenené. Zaujímavé je to, že si prečítate, vám to nič nepovie. V hebrejčine každé slovo niečo znamená. Viete, že Adam nie je meno, ale že znamená človek. Set znamená to, čo v angličtine stanoviť, určiť. A tak si môžeme každé jedno meno preložiť. Eno znamená smrteľný, Kainán smútok, Mahalel je zvrat, ktorý sa používa aj v modlitbe, požehnaný Boh. Jared znamená zostúpiť, Enoch znamená učiť, Motušelach znamená uniknúť smrti, Lamech znamená zúfalstvo a Noach znamená útecha. A keď si prečítate tieto mená, vám vyjde prvé veľké posolstvo Biblie. Človek stanovil smrteľný smútok. Požehnaný Boh zostúpil učiť, ako uniknúť smrti a zúfalstve nájsť útechu. 5. kapitola knihy Genesis. Čo je na tom zaujímavé? Je slovo učiť. Požehnaný Boh zostúpil učiť, ako uniknúť smrti. Zaujímavé je v Biblii, že práve v tejto 5. kapitole máte aj vek pri každom. Adam žil 930 rokov a tak ďalej, nebudeme všetko rozvíjať. To všetko budete mať k dispozícii. Všimnite si, že všetky čísla sú veľmi zaujímavé, okolo 900. Jedine zúfalstvo je plno zúfalstva, 777. Jediné číslo, ktoré úplne uniká všetkému, je číslo pri Enochovi, čo znamená učiť. A je presne toľko, koľko dní v roku. 365. Zostávať v slove. Dňom i nocou. Požehnaný Boh zostúpil. A môžeme sa baviť teraz. Vždy každý mi vraví, ale to sa roky ináč počítali. Nie je to dôležité. Viete, nie je dôležité vychádzať. Ja vám budem vždy hovoriť o posolstve. Nebudem vám hovoriť o špekuláciách, o neviem čo. A nad tým sa nebudeme zamýšľať, lebo to neviem, komu pomôže pre život. My sa bavíme o posolstve, lebo som presvedčený, že to posolstvo je plné, schopné vzbudiť úžas u nás a ten úžas nás bude meniť postupne a bude priťahovať. A vždy je to proces, nie je to zo dňa na deň. Ale väčšinou sa tvrdí, že sa deleno 12 to treba dať. Len tam v tejto 5. kapitole nájdete, že jeden mal syna na 55 rokov. A keď dáte deleno 12 alebo 10, to znamená, že mal syna na 5 rokov alebo na 5,5. Ja vám pravím, že pred potopou boli iné podmienky na tejto zemi. To, čo NHL sa používa ako sa volá tá komora, čo tam zatvárajú a za polovičku času to zranenie sa vylieči. Nie je tam nič zvláštne, nič zázračné, len iné prostredie, iná hustota kyslíka, iný tlak a zranenie sa za polovičku času skôr vyhojí. Keď bola to, čo my nazývame vody nad oblohou,
ktoré sa potom pri potope strhli, vznikli iné podmienky. Môžeme sa pýtať, zamýšľať a ísť do takých, že a prečo to Pán Boh tak zmenil? Lebo keby som vedel, že budem žiť 930 rokov, tak veľmi nebudem počúvať pána dekana, keď bude hlásať o pokáni. Ale keď viem, že moji rodičia zomreli 54-roční a ja sa blížim k tomu, tak ma to učí, že život tu na tejto zemi je taký a nie je o tomto živote.